Však to je jenom Twitch, tyko. Report si za demenci, dám termobar. Ide do kolezu. Počúvaj, ja som začal strieľať do tej steny a ono to dáva tú kuržbu proste. Z tej steny. Jak sa to povie po česky? Výchuš? Kuržbu. Nie, jak sa povie toto ten výchuš? Alebo toto ten dým. Ja som to ani nevidel, ale ono sa vtýčalo z toho, čo povedal. Ja som začal strieľať do steny a ono to dáva tú kuržbu. No povieš mi do ktorej steny? Lebo ja by som si dal kuržbu. Nebudem to tam hádzať, idem na to. Ty shut up. Ty fuck up. Či jak sa to povie? Jeden playground. Žolal si z toho vedomí, že keď sa ten píďak pohne, tak sa to rozjebe všetko. Nerozjebe. Nie? Myslíš? Treba ti ešte nejaké vedrá? Hej, ešte zo dve tu bude asi treba, no. Ako kebab do piče halus, no. 20 kebabov za 15. Dík, bro. Žralok vo vesmíre, ti hovorím. Keď príde sa bude žralok vo vesmíre, ty kokot. Ťahaj webku cez vesmír. Dívaj sa, kde som. Dívaj sa. To keby mám green screen, vieš, to by bola iba, keby mám green screen možno. Do piče. Uiii. Ako ty si mu povedal, že máš brať zbraň, a ty ju nezbral? Hej. Ej, house! Oni sú jebnutí, ty kokot! Oni sú tam všetci... A on je ještě pod palácem. Dobré, tak to jsem jako nečekal teda, upřímně. Nemám B, no B. No, just run fast as way. A je náčko. Tyko. You are totally retarded, fuck. Máš zlý mikrofon? Hej, máš, chodne do piče, obidvaja. Morky, zmizni, kurva, niečo, to on je kokot. Morky, zmizni! To ako hovoríš? Potrebujeme otestovať mikrofón do piče, počkaj. Kokot, on sa tu točí pri tomto. Pál do piče, ready, fakt. Máš otvorený heč. Vieš, kde je heč, či nevieš? Prečo to je taká tma, keď som zomrel, jebe ti? To čo je? Ja proste mám tvoja kokot. To takto, keby to takéto tme, tak čo ti jebe? No, Môžeš. Ja ťa dám hore. Počkaj. Ale nejde mi to tam dať. Musíš asi aj úhol správny, to je úplne píčovina ako. Nice. Baza, prestaň. Hlava ma volí z toho, kurva. No, Do píče. Čo ti jebe? Vieš, ako si odletel, ty kokot? Dobre, no. Poďte. Dostal hit asi. Plantuj. A jeden môže ísť do chrbata. Vance a vpravo. Laguje jeden. Ale na aute je ten kokot. Do piče, ale keď jeden laguje, ty kokot! Čo tam jak Voldemort tam zase letel normálne cez priestor, čomu to jebe, videl si to? Zľava doprava za to auto normálne letel.
Kámo, to dodupnul. Prosím, prosím. Rest! 40 nabojov mám. Pojď schody. Trejdáme 5-2. Hej no. Nice try, man. Easy. Dobrý deň, Pregen. Sombre, piči, ani mu nepomáhať, žebrakovi. Nepomáhajte mu, ty kokot. Jeblý kokot vyjebaný, skurvený. Chceme je ready alebo Svízo? Svízo sem tam, kápo. A ready neviem vôbec. Pekne. Zlákol som za ty prijebaný kokot, chlapci. To je super. On sa mu vygloval, takže podali po ňom. Kromě facek a nadávek jí mimo jiné zbičoval kabelem od nabíječky, zlomilý žebra a nos. A spravil kokot? Ty kokot. Ešte nás to vraží, dajú raz asi zrazu nerozumiem. Svízo. Ukáž mi to. Moje dávajú čo? 4% na kritický zásah, hej? Tak to dáme niečo lepšie. Nemám prebité. Povedz mi prečo. Bandáže daj sem. Militery mi daj. Náboj do brkovnice môžem zobrať ďalšie, pohoda. To čo je? Robíš si srandu? To koľko má? Ja som myslel, že je mŕtva. Čo ti jebe, ona mala koľko? A body slabý kokot ohnivý. A body slabý kokot ohnivý. Koľko? A ideme Division hrať, alebo čo? No, Division by som dal, ty kokot. Lebo ako teraz farmu nejakú, aspoň dvojhodinovú, ty kokot. Hneď som tu. Moc smiešne, fakt. Ty si čo? Ako... Nech si kokos... Drž piču, ready! Nevíš, že tu mám kurva Sira Wilhelma? Mám si heal. No jasné, aj on. On opakuje presne po mne ten skurvený kokot. Opakovací papagaj. Čo to je?
RS, keď dáš štvrtý frak, príde štvrté kolo? Yo, Koliot, môj brat, šlimetátorý sap, ľudia nejaké RSB, klap, jak sa dá, ďakujem pekne, kávo. Vítam späť, bro, jak sa máš? Dobre, preskočím cez mid a budem mať tak 20 AP. Dobře. What the hell? No, God! No, God, please, no! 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 Chcel som mať 20 AP a nemal som, vieš. Takže ako bohužiaľ. Oni sú dobrí proste, ja neviem. Toto je na mňa moc. B already.